pretože tá spolupráca musí fungovať, aby tá škôlka akože mala akože pozitívne výsledky celkovo. A čo ockovia? Prídu aj ockovia, ako tých menej, ktorí k nám chodia. Vyvážené tak, jak to má byť. Ja si myslím, že v každom z nás je taký malý bifľoš a taký malý rebel. Teraz, keď prichádzajú ku nám, to oni sa už deti rozbehnú na moje asistentky, na mňa, vystiskajú nás, už sa tešia, automaticky do tej triedy odchádzajú. A teda ako voláte tú upratovačku? Cleaning manager. Yes. Dobrý deň, milí poslucháči, vážení diváci. Vítam vás pri druhej časti nášho podcastu Bifľoš versus Rebel a dnes sa ponoríme do sveta vzdelávania. Vítam medzi nami pani učiteľku, ktorá miesto v škôlke mení na príjemné miesto, milujú ju deti, rodičia, jej kolegovia a je mojou cťou privítať medzi nami pani Adrianu Mako-Gerovu. Adi, vítaj. Ďakujem. A hneď ti položím prvú otázku. Bola si ty počas svojej školskej dochádzky bifľoška alebo rebelka? Bifľoška. Nemyslíš vážne? Naozaj si bola bifľoška? Ja určite som nebola bifľoška, ani náhodou. Skôr, ale ani by som nepovedala, že rebelka. Asi taký dobrý stred som bola, no. Myslím si, že čas puberty bol taký trošku ako na hojdačke. Raz dole, raz hore. Vtedy boli iné záujmy ako škola. Jasné. Vtedy ma nezaujímali už ani krúžky, ani nič a trošku akože to bolo také viac o rebelstve, ale potom to obdobie prešlo a myslím si, že to bolo všetko také všetko vyvážené tak, jak to má byť. Ja si myslím, že v každom z nás je taký malý bifľoš a taký malý rebel a sú obdobia, kedy sa to tak prelína. A keby si to teraz preniesla do svojej praxe už pracovnej v škôlke, tak si tá bifľoška alebo tá rebelka, čo sa týka možno nejakej pozície, ktorú zastávaš? Znova by som povedala, že je to také vyvážené, hej, že snažím sa vo všetkom takú rovnováhu hľadať, čiže aj to rebelstvo, aby trošku to nebolo stále o takej vážnosti, aby to nebolo všetko také veľmi dôležité, ale zase samozrejme so zodpovednosťou a s tým všetkým, čo k tomu patrí. Ja o tebe prezradím, že si teda pani riaditeľka v materskej škôlke blízko Vranova. Čo ťa motivovalo k tomu vybrať si tú učiteľskú dráhu, ale v materskej škole? Nevedela som, čo chcem robiť. Toto ani nehovor, lebo to je taký všeobecný úzus o nás učiteľoch, že nevieš, čo chceš robiť, no že chod na pedagogickú, tak hej? To bolo, keď som si vyberala vysokú školu vlastne, tak ja som vôbec nevedela, akú vysokú školu, vôbec som nevedela, čo ma bude baviť. Išla tam moja super kamarátka Anička, tak som išla s Aničkou teda na pedagogickú školu. Tak, a vlastne tam som sa našla, hej, čiže asi ma tak sám život dajak na to naviedol, hej. Rozumiem. A ako dlho, lebo prezradíme, že pracuješ v rómskej škole, ako dlho už pracuješ v rómskej škole, tej konkrétnej? 16 rokov. Vlastne od samého začiatku moja prax vlastne začínala tam a doteraz som tam, čiže vôbec som nevedela ani, čo ma tam čaká, jednoducho bolo tam voľné pracovné miesto, hneď ako som skončila školu, podarilo sa na zástup teda, no a hneď ma šupli do rómskej triedy. Vtedy to vlastne v tej materskej škole boli len dve triedy. Jedna bola zmiešaná rómska, nerómska, druhá bola čisto rómska, keďže máme veľký podiel rómskych detí v materskej škole. No a ja som vlastne sa ocitla v tej čisto rómskej triede, vôbec som nevedela, čo ma čaká. Ešte si pamätám, že prišla tá učiteľka, ktorú budem zastupovať, išla na materskú dovolenku, tak ona ma tak, že prišla mi trošku dovzdať triedu. No a mi hovorí, že vlastne sa nemusím nejak pripravovať, lebo že tie deti jednoducho len prídu, budú plakať, jačať, kričať, nebudú mi nič rozumieť, že budú čisto len po rómsky, že jednoducho mám len zavrieť dvere, zamknúť dvere a nejak to prečkať, hej, čiže moje obavy boli neskutočné, akože celkovo, keď ide začínajúca učiteľka prvý rok do praxe, tak sa bojí, nevie, či to bude vedieť robiť a nie, keď ešte prijete do takej materskej školy, kde všetko vlastne je ináč, ako vás učili na tej vysokej škole. Áno. Čiže... A dostaneš radu do života, nič nerob, oni len jačia, kričia. Áno. Ale ty si to teda zmenila, lebo keď ťa niekto sleduje, tak na Instagrame máš svoj profil, povedz názov, lebo nechcem ho ja pokaziť. Jedna učiteľka a tam dávaš ale, že brutálne aktivity, ktoré ty s tými deckami robíš. Či sú to interaktívne, digitálne veci, či sú to veci normálne ľudské, emocionálne a tak ďalej, tak nám skús povedať, ako vyzerá taký bežný deň u vás v škôlke. V podstate asi ako v každej škôlke, hej, čiže máme rovnakú organizáciu dňa ako každý, no len snažíme sa dávať čo
čo najviac hier. Tie rómske deti, akože všetky deti potrebujú hry a hlavne v dnešnej dobe, kedy majú tú digitalizáciu na prvom mieste tých detí. A niekedy sa zabudajú hrať, hej, že teda nevedia sa teda ani hrať. Majú plné decáky, ako naše nerómske deti majú plné decáky hračiek, ale oni sa s nimi vlastne nevedia hrať, radšej zoberú ten telefón do ruky alebo ten tablet. Už to začínajú robiť aj rómski rodičia, čiže už aj oni majú tie mobily, tablety. A jednoducho tá hra, či už pohybová, hudobná alebo pohybovo-hudobná, tie sú úplne grom a hlavne pri rómskych deťoch, pretože oni neobsedia, oni nedokážu, 20 minút pozerať na interaktívnu tabuľu, kde máme my nejaké, úlohy, aby skladali mi vety, to už vôbec nie, keďže sa učíme ten slovenský jazyk v prvom rade, keďže majú tú rómštinu takú zakotvenú, takže hlavne je to stále o tej hre. Samozrejme, že robíme aj cvičenia, kedy sme na tej interaktívnej tabule trošku dlhšie alebo na pracovných stoloch, ale potrebujeme to strašne obvíňať. Akú vekovú skladbu máte, lebo vieme, že do bežných škôlok nastupujú decká trojročné, ale tie rómske deti majú trochu posunutú tú školskú dochádzku, tak akú máte vy vekovú skladbu detí v škôlke? No, rómske deti, hlavne predškoláci, čiže nastupujú vlastne ako 5-roční prvýkrát do materskej školy, čiže sú na úrovni možno, ako rozumovej úrovni sú možno na 2-3-ročných, hej, čiže ak by mali možno ten slovenský jazyk trošku viac osvojený, tak by to bolo jednoduchšie, ale tým, že oni prídu a nám nerozumejú nič, tak je to pre nás také komplikované a už vôbec sa nemôžeme držať možno štátneho vzdelávacieho programu, kde tie ciele sú nastavené. To ani nehovor. Sú nastavené vlastne pre deti, ktoré sú akože z podnetných rodín, čiže pre náš štátny vzdelávací program akože je veľmi náročný splniť, aby sme ich takto pripravili do školy. My sme radi, keď ich pripravíme tak, že ovládajú ten slovenský jazyk, že majú osvojené základné veci, že vedia počítať aspoň do 10, že poznajú základné farby, že poznajú, že tú slovnú zásobu teda si rozšíria v slovenčine, aby mali akože ten vstup ľahší do tej školy. Čo bola pre teba taká výzva? Naozaj vieme, že sú v tých rómskych školách problémy aj s dochádzkou, možno aj s nejakou etikou tých rodičov, alebo celkovo aj tí rodičia si potrebujú zvyknúť na to, že ich dieťa chodí do nejakej inštitúcie a niekedy je to aj tak bežne sa v škole hovorí, že to nie deti sú zlé, to my rodičia sme zlí a s nami rodičmi sa zle spolupracuje. Decko si zvykne na čokoľvek. Takže čo bola pre teba taká najväčšia výzva v tomto? No asi tá dochádzka. A stále to aj je najväčšia výzva, naozaj. Ako ty máš na Instagrame také brutálne video, neviem, či to bolo v storkách, alebo to bolo Reelsko, kde v krásnom bielom kabáte ideš... Áno, pozrite si to, kde v krásnom bielom kabáte ideš teda do tej rómskej osady, rozdávaš tam nejaké darčeky, ste im priniesli tým deťom, objímaš sa tam s nimi, proste v istej chvíli tam s nimi hráš futbal. Čo bola teda, aká je tvoja možno nejaký recept na to, ako donútiť je zlé slovo, ale ako tie deti pritiahnuť a ako tých rodičov motivovať, aby do tej školky deti vodili a privádzali? Ty si to už dobre vystihla, že tá práca je hlavne s tými rodičmi. Lebo tie deti, keď nám privedú do tej materskej školy, tak jednoducho my tam s nimi pracovať vieme. Nie ja, ale aj moje učiteľky, asistentky, každá jedna na to má vzdelanie, skúsenosti, prax. Čiže my si s tými deťmi vieme poradiť. Vieme si s nimi vybudovať aj pekný vzťah, dôveru. Najhoršie je to stále s tými rodičmi. Hej. Oni prichádzajú do tej materskej školy s tým, že nám nedôverujú. Hej. Oni si vlastne povedia, Gadžovka, bude ľúbiť naše deti. No, takže akože oni nám akože veľmi neveria do začiatku, ale bude. Čiže ako nás už poznajú, hej, tie rómske mamičky, ale stále nám prichádzajú každým rokom aj nové tie rómske mamičky, ktoré nás až tak nepoznajú, čiže my musíme dokázať, že vlastne, že ich máme radi tie deti, že my akože nemáme s nimi problém, že my ich dokážeme aj objať, aj sa na nich usmiať, aj im pomôcť s čímkoľvek. A takisto sme tu aj pre tých rodičov, hej, že keď niečo potrebujú, pretože oni majú celkovo malý záujem o vzdelanie ako rodičia. Hej, oni v ňom nevidia až taký zmysel možno ako my, čiže my im sa snažíme nejakým spôsobom to vštepovať, že to vzdelanie predsa len je dôležité, aby aspoň niekde sa posunuli v tom živote, aby neostali proste na tej istej úrovni. No a vlastne aj takými aktivitami, že ideme priamo do tej rómskej osady, že vidia, že nemáme problém, keď nás raz videli koledovať po dedine. Keď sme chodili s tým repračíkom a koledovali vlastne pre nerómskych ľudí akože v obci, tak prečo proste neísť do osady, hej? No a v ten deň to nebolo veľmi plánované, preto som mala biely kabát a bolo strašne veľa blata, áno, bolo strašne veľa blata. No ale
tam sa to ráta ešte asi viac. Áno. Ľudia v dedine sú na to zvyknutí, hej, že viac cez Vianoce sa koleduje, chodí, rozdávajú nejaké dary, stále je to milé, lebo prídu deti, čiže každý sa tomu poteší, že deti prídu zaspievať, deti dajú nejaký darček tým dôchodcom, ale do rómskej osady ísť, bolo to pre nás ešte viac emočne akože krásne, pretože tí rómski ľudia, oni sú vonku, hej, čiže oni idete po dedine, tak tam málo koho stretnete, niekoho, kto ide do obchodu alebo z obchodu, niekoho, kto si možno dáva svetielka na dom, ale tam, keď si dávajú na tú chatrč svetielka, tak ich dávajú tam 10, hej, čiže oni sú všetci spolu vonku, alebo sú teda, prídeme do nejakého domu a sú tam ďalší susedia na káve, všetci vyjdú zrazu vonku, čo sa deje, čiže decka sú vonku, hoci je blato, hnusne, mrchavo vonku, tak oni vlastne sú vonku, naše deti sú zalezené dnu. Sme aj my rodičia takí, že bojíme sa, však prechladne, auta chodia a kadečo, ale tie rómske rodiny, oni žijú vonku viac menej, hej, čiže tam, keď sme chodili po tej osade, tak naozaj ľudia ku nám akože prichádzali sami a tým, že my sme ich aj objali a dali im ten dar, tak tam sa to ešte tak viac ráta. Máte vy zaužívaný nejaký spôsob, ako komunikovať s rodičmi, ako si budovať tú dôveru, nielen teda tými vychádzkami do osady, do dediny a tak ďalej, ale možno priamo v škôlke, ako naučíte tie nové mamičky alebo rodičov a zároveň posilníte dôveru u tých starších rodičov, ktorí už chodia, majú deti v škôlke? Vieš čo, pre nich je asi najdôležitejšie sa dá na takú ich úroveň komunikačnú, čiže nepoužívať žiadne nejaké odborné výrazy a byť nejakou dôležitou, ale presne tak, ako komunikujú oni s nami, komunikujeme aj my tak, čiže použijeme občas nejaké rómske slovo, aby sme tak odľahčili situáciu, aby sme sa s tou mamičkou zasmiali, alebo teda po našim. takže dáme sa na takú tú ich úroveň, hej, akože veľakrát sa nám stáva, hlavne september je veľmi ťažký, tam rodičia idú ku nám a chcú, aby sme dali toto decko do tej triedy a toto do tej, lebo tam toto je stov a toto není stov, hej, čiže chcú nám rozkazovať, čo samozrejme my si nedáme, pretože potom by nám akože úplne prevratili úplne celú organizáciu v tej materskej škole. A potom sú tieto veci, hej, lebo ak deti sa adaptujú, plačú, teda nie sú na nás zvyknuté, nie sú zvyknuté na žiadne pravidlá, že vlastne všetko robíme spoločne a že nemôžu si robiť, čo chcú, čo väčšinou z domu sú tak naučené. Tak samozrejme, že príde k situáciám, kedy my aj pokričíme, kedy jeden do druhého strkne alebo si urobia zle. Vtedy mamky prichádzajú strašne nahnevané, že nedávame na nich pozor, že nám ich tu nebudú dávať, lebo sa pobili. Samozrejme, vtedy ideme my na nich útočiť, že či sa doma nikdy nepobijú, či sa to doma nestáva, hej, čiže vtedy nie, doma sa to nestáva nikdy. Ale potom stále to je o tom, že ideme na tú ich úroveň, hej, čiže kedy sme aj ostrejšie, keď sú oni ostré, sme aj my ostré, niekedy sa to tak trošku vyhrotí, ale oni na druhý deň prídu úplne kľudné, hej, väčšinou akože pochopia to, potom už vedia, že akože v podstate na výber nemajú, že do tej materskej školy chodiť musia a oni potom z dňa na deň prichádzajú na to, že tie deti sa tešia do tej materskej školy, lebo teda decko my neoklameme, hej, my ho nedonútime sa tešiť do tej materskej školy. Ale po týždni, po dvoch, deti prestanú plakať, deti sa tešia, deti začnú doma otravovať rodičov ráno, že chcú ísť do materskej školy, aj keď sa tým rodičom takedy možno nechce ich odprevadiť. A vtedy tie mamičky asi začínajú chápať, že v tej škôlke im je naozaj dobre, že lebo ináč by nechceli ísť k nám, keby sa necítili dobre. Mala som prípad, pani učiteľka bola u mňa na kurze ohľadom atestačných portfólií a tiež je pani riaditeľka v materskej škole rómskej a mala ten problém, že ráno jej prichádzali deti na vyučovanie alebo do škôlky same, oblečené ako oblečené, či bolo leto, zima, akokoľvek, lebo mamka ich nevychystala, možno aj zabudla, že má ísť dieťa do škôlky, čiže dieťa už sa tak tešilo, že odišlo same, ale potom po obede bol ten problém, že ho nemal kto z tej škôlky zobrať, lebo máš aj ty také problémy, že ti prichádzajú deti same na vyučovanie? A vieš čo, potom... u nás ani veľmi nie, lebo máme dosť ďaleko tú rómskú osadu od materskej školy, čiže tam by to bolo skôr prúser, keby tak prišlo akože dieťa. Mala som takého chlapčeka ja 1 rok, že naozaj sme otvárali o 7:30 a on už 7:45 stal pred dverami vonku a čakal stále sám. Ten bol taký expert, hej, že už som začala aj skôr chodiť do práce v zime, lebo mi ho bolo ľúto, že tam brzne vonku. Ale ináč chodia s rodičmi, hej, lebo tým, že máme ako ďalej, ale viem, hej, čo keď chodím po školeniach,
a stretnem kolegynky z romských materských škôl a majú hlavne tie, ktoré majú materskú školu pri romskej osade, alebo veľmi blízko, tak áno, že majú s tým, v podstate je to problém, hej, lebo oni hovoria, že my sa tešíme, lebo máme plno stále, že dochádzka je super, lebo decká prídu samé, ale že je problém, že keď potrebujú niečo fakt s tým rodičom riešiť, papiere podpísať alebo niečo, že oni takedy vlastne tých rodičov ani nevidia za celý mesiac, hej, lebo deti same prídu, teraz po obede ich akože odprevadia ku tej osade, alebo tie asistentky akože s nimi trošku vyndú do osady, oni sa porozutikajú domov, hej, ale potom tam je ten kontext s tým rodičom chýba. A my vlastne potrebujeme hlavne asi s tým rodičom pracovať. Áno, myslím si, že áno. Načrtla si to teda ten problém s dochádzkou. Viem, aj sme sa o tom rozprávali, aj keď sme tento podcast chystali, tak sme sa rozprávali o tom, že aj keď robíte naozaj asi maximum, čo sa dá, nie vždy je tá dochádzka uspokojivá a naozaj pokulháva. Tak akým výzvam čelíte pri tejto dochádzke? Že teraz prídeš ráno do škôlky na 7:30 a tam 2 deti z 20. Čo s tým? Toto je väčší problém. A stále sme neprišli na ten recept, ako to úplne akože docieliť akože k takým pozitívnym týmto výsledkom. Pretože áno, môžete aj vidieť na Instagrame, že fakt robíme veľa i akcií, aj tá obyčajná výučba nie je obyčajná, že snažíme sa robiť tie aktivity také, že by tie deti tam boli. Tí deti by tam aj boli, keď by teda ich tí rodičia priviedli. Hej? Čiže je to stále o tých rodičoch. Ja stále hovorím, že kto ide do rómskej materskej školy, sa musí pripraviť na to, že bude možno viac pracovať s rodičmi ako s deťmi. Čo je oproti tej nerómskej materskej škole asi úplne podstatný rozdiel, pretože je dôležité mať dobré vzťahy samozrejme aj s nerómskymi rodičmi, pretože tá spolupráca musí fungovať, aby tá škôlka akože mala akože pozitívne výsledky celkovo. Ale pri tej rómskej rodine je to presne o tej dochádzke, že decká by prišli každý deň, lebo oni sa naozaj tešia, chcú, ale keď raz akože mamička ráno nevstane, neoblečie ich, nevychystá ich, nepríde. Teraz máme obdobie, kedy je zima, čiže keď prší, to už vieme, že nám príde menej detí. Keď veľmi vonku mrzne, zasa príde menej detí a keď aj prídu, tak prídu veľmi akože áno, slabo oblečené, že veľakrát nemajú ani čiapku, šal, rukavice, niektoré prídu v mikine, hej, čiže je tam problém asi ten, že my vlastne tým deckám dáme všetko, aj tým rodičom dáme všetko vlastne, aj im robíme tie akcie, aj oni sa tešia z tých akcií, aj sú nám za to vďačné, ale na druhej strane proste nevieme docieliť to, aby oni tú zodpovednosť takú na seba prevzali, že áno, tak oni sa nám starajú o deti, robia pre nich proste maximum, majú ich radi, tak ich budeme tam každý deň vodiť, hej, tam prichádza obdobie, kedy ta nemal na nohy, hej, takže tak neprišiel, lebo nemal na nohy, hej, tam už sme začali sa akože v podstate akože ukazovať tú druhú stránku rodičovi, že nemôže nám povedať, že nemá na nohy, pretože to je podnet akože na sociálku. Akože nie je obutý, nemá si čo obuť, tak áno, hej? Nemá na nohy, hej. Chápem. Dovysvetlili sme, ale áno. No a keď si spomenula teda tú sociálku, riešite to potom aj s obecným úradom alebo s nejakými úradmi ďalej, keď tie deti majú, koľko musí také dieťa v škôlke vymeškať, aby to už bolo čo, na nahlásenie? Alebo... Tak ono je to teraz v našom systéme také, že 7 dní môže vlastne rodič ospravedlniť aj bez lekára, čiže ako sú prípady, kedy to zneužívajú rodičia, ako je už ich chvála Bohu maličko, hej, že naozaj neprídu nám deti väčšinou, keď sú naozaj choré. Samozrejme do lekára nejdu skoro nikdy, pretože nemáme v obci lekára, čiže musia cestovať, veľakrát na to nemajú peniaze, aby išli teraz na autobus a tak ďalej. Teraz lieky samozrejme treba kúpiť, čiže oni si ich radšej akože liečia takto len doma. Čiže na jednej strane je to fajn, že to môžu spravedlniť oni. Na druhej strane sú rodičia, ktorí to zneužívajú, hej, že oni presne vedia, že toľko dní môžu uspravedlniť, tak toľko neprídu, potom sa ukážu na 2-3 dní a potom znova neprídu, hej. Vtedy to už riešime individuálne, že teda stále ideme väčšinou my prvé tam, ideme do tej rodiny, ideme sa tam akože rozprávať, väčšinou to pomôže tak znova na 2-3 dní, znova prídeme k tomu, že to dieťa nepríde, tak už potom si ho dáme akože predvolať ako na osobný pohovor do materskej školy, aby bol nútený prísť. Keď nepríde, posúvame to na obec, máme tam vlastne rozvojové týmy, čiže posúvame to akože už našej koordinátorke za rozvojové týmy. Ona to rieši a keď to vlastne nepomôže, tak vlastne už tedy hlasíme vlastne aj do mesta na sociálku, že vlastne je tam problém, že je tam zanedbávanie starostlivosti. O akom asi časovom horizonte, aký dlhý čas od toho, že dieťa nechodí do škôlky, až po teda nahlásenie o zanedbaní tej starostlivosti to uplynie koľko? Tiež to je dní, mesiacov, rokov?
Lebo niekedy to akože vlastne začneme riešiť s tým rodičom, čiže trvá to mesiac, hej, lebo vtedy nám priniesie ešte ho na 2 dní, 3 dní, vidíme nejakú snahu, potom už keď vidíme, že je to špekulantstvo, že vlastne to nebude nikde inde viesť, tak už sa väčšinou na ten 2., 3. mesiac hlási do toho mesta a väčšinou mesto to aj hneď rieši. Oni vlastne im stiahnu tie pridávky, čiže potom akože tie pridávky dostáva obec, oni im vyplácajú akože tie pridávky, takže je to také, no... Ale asi sa tomu chcete vyhnúť, až tejto krízovej. Chceme sa tomu vyhnúť, len znova tam ako ten systém trošku pokulháva, keďže oni vlastne k tým pridávkam aj tak prídu, hej, lebo prídu k ním cez obec. Áno, čiže nedáva im mesto, alebo teda štát, ale dá im to vlastne v dedine, akože priamo... Starosta, áno. Alebo tým. Takže vlastne nie sú až tak potrestaní, akože... Aký to je trest, keď vlastne tie peniažky aj tak dostanú. Jedine to, že niektorí sa zahambia, áno, že už akože sa o tom proste hovorí v osade, tak jej stiahli pridávky, tak sa zahambí a už chce mať tie peniaze na účet, hej, že nechce tak ísť na obecný úrad. Niekedy obecný úrad im aj stiahne niečo. Napríklad, keď majú nejaký dlh voči bývaniu alebo voči aj materskej škole, tak im vlastne stiahnu z toho a vyplatia už im len zvyšok, hej. Chápem. Čiže to veľmi nechcú. Čiže tomu už sa chcú vyhnúť a tak. Už ak hrozí to, že im bude siahnuté na tie rodinné pridávky, tak vtedy sa naštartujú a decka do tej škôlky chodia. Väčšinou áno, no len už sme mali aj prípad, kedy sa nám mamka vyjadrila, že ona 30 eur aj videla, aj bude vidieť, čiže sú to vlastne prípad od prípadu, no už potom to rieši vlastne už tá sociálka, už to ide potom mimo nás, akože chvála Bohu, máme taký prípad možno jeden za rok, jeden za 2 roky, hej, že a väčšinou vieme. A koľko detí vieme. máte v škôlke? To som nepovedali sme. 68 teraz máme. A v koľkých triedách? 4 triedy. A tu sa teda pomaly dostaneme od tej práce s rodičmi, ktorá je náročná, nikdy nekončiaca, vždy sa musí opakovať a vždy im musíte jednoducho dokazovať, že tie ich deti ľubíte asi rovnako ako oni a rovnako chcete pre nich to najlepšie v tej škôlke. Stále sa to zlepšuje, už to je stále iné také. Hej, už je to, pamätám si, keď to bolo, neviem, ešte možno pred covidom, bolo to naozaj s nimi veľmi ťažké, ale teraz už možno aj, že pôsobia, aj to komunitné centrum pôsobilo, teraz tie rozvojové týmy u nás pôsobia a takto spoločne, nejak ruka v ruke, robíme im všelijaké aktivity a tým im aj dokazujeme, že vlastne chceme s nimi pracovať, tak už aj tí naše mamky sú úplne niekde inde, kde boli, už myslím si, že je to na veľmi dobrej. Preto aj ockovia, ako tých menej, ktorí k nám vždy chodia. Spomíname mamky, takže že kde ocko je tak v tomto vzťahu? Akože naši ockovia chodia veľa aj pracovať, akože chodia na Čechy, chodia do Nemecka, čiže chodia za prácou, čiže tie mamky ostávajú akože samé na tie deti, aj to je takedy problém s tou dochádzkou aj kvôli tomu, keď má ešte babetko, ja neviem, 2-3-mesačné, do toho má nejaké ročné, 2-ročné a má doniesť toto 5-ročné do škôlky s tými ďalšími 3 malými. Naozaj, akože ja sa niekedy im nečudujem, niekedy aj tak na to pozriem, že no tak ja by som asi tiež nešla do tej škôlky. Rozumiem, keď vonku prší, fúka, áno. teraz mám zabaliť to babetko, mám toto ročné zobrať. Nemám auto, idem pešo. Idú pešo, čiže niekedy sa im aj fakt nečudujem, niekedy to aj takto akože prižmríme oči, že dobre, tak bolo choré veľmi, nemohlo prísť, čiže vieme im takedy tak pomôcť. Tam je ten aj problém, áno, že tí oteckovia nám odchádzajú, ale zase keď prídu, oni sú veľmi zlatí v tomto. Aj teraz máme jednu takú mamičku, ktorá mi už dopredu povedala, že ma neuvidíte za 2 týždne, lebo príde domov. Chápem, áno. A on bude tu chodiť. A naozaj, akože otecko každý deň všetko vyplatil, čo mal. Hej, však prišiel z roboty, vyplatil, stále chlapčeka doniesol, stále po neho prišiel. Ešte som raz volala o jednej, lebo máme akože do jednej materskú školu a Filipko ešte bol v škole, tak voláme, či náhodou nezabudli. Tak sa zasmial, že nezabudli, ale bol som s malými deťmi doma. Manželka teraz prišla z mesta, tak ja rýchlo utekám. Sa smiala, hovorím, že toto je otecko, že prišiel, postará sa, dal manželke peniaze, tá išla nakúpiť. Čiže tak aj s oteckami. Ako s oteckami je väčšinou akože väčšia sranda, hej, oni sú takí, jak chlapi proste, oni to tak ale berú. Ale vieš čo, aj my sa v škôlke stretávame mamičky čiže takto. Adi, spomenula si teda spoluprácu aj s obcov, že to musí ísť ruka v ruke. Povedz nám, ako vy možno máte nastavené tie vzťahy, škôlka, obec, komunitné centrum si spomínala, rozvojové týmy. Čo to všetko znamená, čo to obnáša, ako toto máte nastavené? Komunitné centrum u nás už skončilo, vlastne to bol ten taký starší projekt, teraz sú už tie rozvojové týmy a v tých rozvojových týmoch oni, ako teda je ich viac týmov a pre nás, pre materskú školu máme my nášho nene koordinátora, ktorý vlastne sa stará od 0 do 6 rokov, celkovo akože o deti. Nene a on má svoje nene pracovničky, hej, čiže to sú ženy priamo z osady.
ktoré vlastne majú robiť aj v osade aktivity, teda robia aj na obecnému rade tie aktivity, majú tam nejakú svoju miestnosť. No a my sme ako teraz naštartovali také neformálne stretnutia v materskej škole, kedy prídu aj tie pracovničky ku nám, teda moje rodičovské asistentky, vytvoríme nejakú aktivitku, sú to hlavne aktivity pre deti, ktoré ešte nechodia do materskej školy, čiže nejak od 2 do tých 5 rokov, ktorí budú naše budúci škôlkári a vlastne už takto si chceme budovať s nimi ten vzťah, že vlastne tie deti prichádzajú k nám s tou mámkou, čiže budú poznať to prostredie, budú poznať nás, čiže keď prídu potom už do materskej školy, akože v septembri normálne na dochádzku, tak sa nás možno tak nebudú bať, už nebudeme pre nich takým strašiakom, kde stále akože oni sú od narodenia v podstate do tých 5 rokov len v tej osade. Nechodia nikde v podstate a zrazu prídu do materskej školy, kde je taká biela blondína, hej, čiže oni sa ma môžu aj zľaknúť v podstate. Čiže tieto neformálne aktivity vlastne s tými rozvojovými týmami sme teraz naštartovali, kedy chodia každý druhý štvrtok ku nám do materskej školy popoludní. No a my sa vlastne hráme s deťmi, ako my, materská škola, moje asistentky vlastne s nimi pracujú, majú stále nejaký tanček, nejakú prácu, oni sú s nimi nejakú hodinku v jednej triede a v druhej triede sú vlastne tie nenapracovničky s mamkami a oni robia s nimi nejaké aktivitky, hej, majú nejaké kruhové sedenie, nejaké otázky, teda témy o zdraví, o možnej finančnej gramotnosti a tak. Toto čiže je perfektný projekt. Oni majú ten svoj pokoj, tú hodinku, tie mamky sa ku nám tešia, lebo hovoria, že si oddychnú, lebo že hodinu akože áno, potom idú si pofotiť, lebo sa tešia, že tie deti sú samé, že sú v škôlke, majú veľa hračiek, deti sú spokojné, tie už keď teraz prichádzajú, robíme to myslím, že od oktobra, teraz keď prichádzajú ku nám, to oni sa už deti rozbehnú na moje asistentky, na mňa, vystiskajú nás, už sa tešia, automaticky do tej triedy odchádzajú, už neriešia. Čiže už máte aj žiakov, ktorí z toho adaptačného procesu, ak by sme to tak mohli nazvať, prišli ako riadni žiaci do škôlky. Áno. A už je tam tá dochádzka lepšia? Väčšinou áno, lebo ono aj na tie neformálne stretnutia väčšinou prídu tie mamky, ktoré majú záujem. Hej, to je znova to, že ako tých rodín, jak som spomínala, je chvála Bohu stále menej a menej, ktorí nemajú až taký záujem, alebo ktorí sú na tom tak, že jednoducho nevidia absolútne, že ten zmysel v materskej škole, v základnej škole. Stále sa tá naša rómska osada pozdvihuje. Myslím si, že je to na veľmi dobrej ceste, že stále sa s nimi lepšie pracuje a stále máme ku nim bližšie. Perfektné. Na záver sa ešte opýtam, lebo tiež je to občas problém, že v týchto materských škôlkach rómskych je veľká fluktuácia zamestnancov. Odchádzajú učiteľky, ináč si to predstavovali, je tam možno nedostatok asistentov a tak ďalej. A ja viem, že ty robíš brutálne aktivity aj pre kolegynky. Dokonca tu mám poznačené, že máte také perfektné pomenovanie pre tetu upratovačku. Tak povedz nám, ako z tej pozície riaditeľky udržiavaš aj ten kolektív, aby to aj tie tvoje kolegyne motivovalo chodiť do tej škôlky. Ja som mala asi to šťastie, že som mala veľmi dobrú učiteľku svoju ako riaditeľku. Ja keď som nastúpila ku nám do materskej školy, tak sme mali pani riaditeľku, ktorá bola taký prirodzený líder. Bolo nás tedy síce ešte maličko, lebo sme mali len vlastne tie 2 triedy, žiadnu asistentku, to neboli ešte žiadne projekty, nič, čiže fakt nás bolo akože podstatne menej, jak teraz. Teraz nás je raz toľko, máme raz toľko tried. Ale asi od nej nejak sa mi to tak vštepilo, že teda ten kolektív treba trošku utužovať, tak my ho teda utužujeme. Stále možne. Sme vlastne tam, jak my sa nazývame Stará garda, ktorá sme taká časť žien, ktoré sme tam vlastne, odkedy som nastúpila, stále spolu. Zvyšok sa nám dosť zmenil, veľa učiteľek mi stále chodilo na materský, tým pádom zastupovačky. Teraz tu taký projekt, stále si starosta, či už bol predchádzajúci starosta, alebo tá starosta, každý si teda chcel vymeniť tie asistentky, alebo aj učiteľky, ak na to bolo priestor. Mala som veľa začínajúcich učiteľiek, čiže adaptačné a stále nejak asi tá naša stará garda. Áno. Zdravé jadro. To staré, také dobré jadro, sme to tak udržiavali, že vlastne tie nové dievčatá sa akože nám veľmi radi prispôsobili, hej, že nejak sme ich vcucli medzi nás. Teraz sme už celkom taký ustalený kolektív, kedy si myslím, že už sme fakt taký ustalený. Koľko máte učiteľov a koľko máte asistentiek? A máš asistentky z radu rodičov ešte? Rodičovské, áno. Áno. Je nás 5 učiteľiek, lebo máme vlastne 4 triedy, ale z toho sú 3 poldenky.
No a asistentky pedagogické sú 2, rodičovské takisto 2 a vlastne školská jedáleň. My tú školskú jedáleň bereme tak sebe a ešte máme vlastne odbornú zamestnankyňu, jednu sociálnu pracovničku, ktorá tiež pracuje dennodenne s tými deťmi, má s nimi také stimulačné programy nastavené. No a čiže dokopy nás je 15, tuším, dúfam, že som na nikoho nezabudla. So školskou jedálňou vlastne, lebo my školskú jedálňu bereme, akože to sme jeden celok. Vy sa všetky beriete k sebe, vy ste perfektný kolektív a je to vidieť aj na tých videách tvojich, ktoré pridávaš na tie sociálne siete. A teda ako voláte tú upratovačku? Cleaning manager. Yes. Toto sa mi veľmi páčilo. To sme boli raz v kine vlastne na team building film a tam vlastne v tej firme bol cleaning manager a to som sa už hneď otačala na ženy, že tak toto je pre Valíku, akože ona je naozaj taký manažer, ona nefunguje záchod, alebo niečo, to hneď musíme riešiť, to proste manažerka neskutočná. Máte v tomto svojom týme aj niekoho chlapa? Nie. Nie, čo by tam robil? Na rozvojových tímoch vlastne ten nene koordinátor je chlap, konečne prišiel Miško náš, čiže akože aj jemu sa deti tak tešia, lebo to proste on je taká aj chlapina dosť, čiže už toto urobí svoje, hej, môj manžel niekedy trénoval v materskej škole takú športovú pohybovú prípravu, takú úplne jednoduchú. Cez projekt Dajme spolu gól, čiže aj on jedným časom chodil ku nám do materskej školy a to tá autorita mužská úplne ináč na tie deti pôsobí ako my učiteľky. Vtedy sa deti tešili, že prišiel ku nám skutočný učiteľ, hej, tak to sme sa trošku aj urazili, či my nie sme skutočné, ale ten akože náš tréner bol skutočný učiteľ, čiže veľa robí aj ten chlap, ale vy ste neskutočné učiteľky naozaj v tom najlepšom slova zmysle, čo všetko pre tie decká robíte. Aj keď som bola u vás školiť aktualizačné vzdelávanie, tak to bolo vidieť z toho, že ste jeden tým, jedna partia, ťaháte za jeden koniec, všetky ste sa chceli naučiť pracovať v kanve, ty si v tom macher, to o tom potom, ale bolo vidieť, že aj ty ako pani riaditeľka robíš naozaj všetko preto, aby sa aj tvoje kolegyne cítili veľmi dobre vo svojom zamestnaní. No a ešte by som teda načrtla úplne v závere takú jednu tému. Máš ty pre tie svoje deti vytvorené nejaké aktivitky, ktoré sú možno tvoje také autorské, osvedčili sa ti a vnímaš, že je potreba rozvíjať aj možno tie emócie je potrebné rozvíjať u tých detí. Veľmi. Veľmi. Oni vyrastajú vlastne, my si to musíme stále aj tie učiteľky uvedomiť, z akého prostredia tie deti prichádzajú. Hej, čiže pozerať sa trošku tými očami na nich, že neviem, prídeme do materskej školy a hneď medzi prvými témami je rodina, alebo domov. A teda my nemôžeme deťom ukazovať, že spálňa, detská izba, kúpeľňa, záchod, hej, lebo my im ukazujeme nejaký pre nich úplne ideál. Hej, oni to vlastne vidia možno aj cez tie médiá, že takto proste vyzerá rodinný dom, ale jednoducho oni častokrát majú buď malý byt, malý dom, dokonca máme deti z chatrč, kedy vlastne sú v jednej izbe a ich tam kopec. A ešte, aké sú tie rómske rodiny, sú hlučné, oni sú také, no povedzme to, že spoločenské, hej, stále, ak som to vravela, že stále sú nejakí susedia na káve, teraz je tam stále možno nejaký hluk, že prichádzajú z takého prostredia, ktoré nie je vôbec akože kľudné, vôbec nemajú tú svoju nejakú miestnosť alebo svoj kutík v tom domove, kde môžu si svoje akože aktivitky niečo kresliť, hej, alebo niečo, prídu nám deti, ktoré nevedia ani držať ceruzku, hej, v ruke, že majú zlý uchop a vlastne tie emócie tam veľmi ťažko, ako oni prejavujú. Oni ani tie rómske mamičky ich ľubia nadovšetko naozaj. Oni na nich nedajú dopustiť, oni by im dali všetko. Keď by mohli, však vlastne oni, keď dostanú pridávky, tak môžeme vidieť v Tesku, alebo takže plné košiky a sú tam aj sladkosti, všetko oni im doprajú. Ale na druhej strane neprejavujú si tak tie city, aby o nich rozprávali, aby ich vedeli možno povedať. Narážam na to, že si vytvorila emočné karty, dobre si pamätám, alebo teda... Také komunikačné karty, áno. Tak. Lebo nám sa stávalo napríklad aj pri narodeninách, hej, že teda oni nevedeli si tak podať ručku a povedať všetko tak, ako by to malo byť. Zaprajem ti všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, lásky, hej, čiže my sme chceli, aby vedeli aj niečo viac prijať, ako len šťastie, zdravie, čiže ja som vytvorila, áno, také komunikačné karty, kde deti môžu vidieť, že im môžeme prijať aj to, aby mal pokojný spánok, aby mohol snívať svoje sny, aby bol odvážny, aby vedel
aby mal veľa kamarátov, napríklad milujúcich rodičov, čiže všetko cez tie obrázky, oni už ich aj poznajú, moje deti, lebo už naposledy, keď sme mali narodeniny, tak už mi jeden chlapček hneď kričal, že ja chcem mu prijať veľa energie, hej, lebo bolo tam také, že by bol stále akože energický a by bol stále akože chuť niečo robiť, tak hneď si pýtal, hej, lebo to bol taký Superman s takými bleskami, že veľa energie, čiže už si hneď chlapček pýtal, že on chce kamarátovi prijať veľa energie, čiže cez tie komunikačné karty ku nim som pracovala aj príbehy, áno. Čiže každá karta má svoj príbeh nejaký, k tomu sú ďalšie ilustrácie k tomu už konkrétnemu príbehu a začínajú deti sa na to chystať. Už vedia potom, aj keď je nejaký problém v triede, že si napríklad ublížia alebo strknú, už potom si spomenieme nejakú na tú kartu alebo na nejaký ten príbeh, priblížime si to a už potom vidím na nich, že už sa nad tým zamýšľajú. A už vedia to, možno sa vcítiť, možno aj do toho druhého, že... Perfektné. Ja len poviem, že tie karty sa budú dať, alebo teda neviem, či sa už dajú kúpiť na Adinej stránke, to vám potom všetko necháme v popise dole. Zároveň poviem, že my s Aďou chystáme sériu webinárov, v ktorých chceme ukázať tú prácu v romskej škôlke aj z iného uhla pohľadu, dať nejaké konkrétne nápady, návody na to, ako pracovať s rodičmi, ako pracovať s tými deťmi. Prvý webinár mal byť vo februári, ale nakoľko my ideme na takom inom kalendári tento rok, tak prvý webinár bude 19. No. 14. Nájdete to dole v popisoch, lebo akože áno, aj včera sme si písali, že Luci má v kalendáre poznačené, že 19. je štvrtok, tak 19. je streda dnes, ale chystáme v marci, aby sme to povedali takto, chystáme v marci sériu webinárov. Budem veľmi rada, ak sa prihlásite, ak nám dole v komentároch necháte videá, alebo teda necháte otázky, ktoré chcete vedieť, zodpovedať, čo vás zaujíma, čo vás možno vo vašej škôlke trápi, s čím máte problémy, čo by ste chceli ináč naštartovať a my to všetko spracujeme, pripravíme do prehľadných webinárov a veľmi sa na to teším, lebo naozaj 16 rokov skúsenosti je fakt, dávam klobúk dole, Adi, pred tebou. Ďakujem. Naozaj. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prišla a želám ti veľa energie, veľa elánu do práce s detičkami, s rodičmi, s tvojimi kolegami a možno povedz, že čo máš teraz také budú zápisy do škôlok, máte už niečo pripravené pre tie decká, také daj taký nejaký headline, že na čo by si mohli pripraviť ostatné pani učiteľky? Čaká nás podľa mňa dosť hektické obdobie, tak akože v každej materskej škole, áno, aj tie zapisy, teraz nás bude čakať v máji deň matiek, potom deň detí, potom samé rozlúčky, výlety koncoročné, čiže myslím si, že každá učiteľka teraz vie, o čom hovorím, že čaká nás dosť bláznivé obdobie. My väčšinou zápis riešime cez nejakú rozprávku. Čiže dáme jednoduchú pozvánku rodičom, lebo toto je akože ešte u rómskych detí dosť akože také dôležité, že tie pozvánky nemajú byť ako pre našich neromských rodičov, kde sú zasa tie termíny alebo odborné výrazy, čiže úplne jednoducho, že zápis v škôlke, žiadnej materskej škole, ale v škôlke, vtedy a vtedy, prineste si aj dieťa, hej, lebo takedy pôjdu bez detí, čiže zoberte dieťa, máme pre neho darček, toto je veľmi dôležité, že máme pre neho darček, takže úplne takú jednoduchú pozvánku, aby prišli, aby sa tešili a my väčšinou riešime zápas cez rozprávku. Minulého roku sme mali červenú čiapočku, čiže červená čiapočka ich čakala akože s košičkom, kde boli tie darčeky. K tomu bol aj ten pracovný list, aby sme si videli, akože deti nejakým spôsobom rozdeliť, či majú ten uchop farbičky, či poznajú aspoň základné farby trošku, že by sme si ich vedeli potom rozstrediť spravodlivo do triedy, aby jedna učiteľka nemala tých šikovníkov a druhá tých menej šikovných. No a toho roku ešte neviem, akú rozprávku vymyslíme. Rozmýšľali sme, že asi to bude možno 7 trpaslíkov, takže možno budem Snehulienka. No, síce ja s mojimi bielými vlastmi asi nie, ale mám kolegynku s čiernymi, tak urobíme z nej Snehulienku. Ale väčšinou aj... Zlatovlásku napríklad. Zlatovlásku môžeme, hej. Čiže aj deň otvorených dverí, aj zápis stále robíme cez nejakú klasickú rozprávku, kedy čakáme deti takto. No. Super, Adi, naozaj ti zo srdca ďakujem za všetky podnetné rady, nápady, možno nápady na aktivity aj s rodičmi, aj s kolegami. Veľmi sa teším na našu sériu webinárov, ktoré nás teší, ktoré nás čaká a myslím si, že máš čo odovzdať aj začínajúcim pani učiteľkám, aj pani učiteľkám, ktoré sa možno boja pracovať s rómskymi detičkami a myslím si, že toto sú vynikajúce nápady aj pre bežnú pani učiteľku do materskej školy. Takže Adi,
Adi, ďakujem ti ešte raz za to, že si prišla. A ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste nás pozerali, že ste nás počúvali. Adi, tebe ďakujem za to, že si tu dnes s nami bola. A ak máte akékoľvek otázky k práci s deťmi v materskej škole, prípadne prvý stupeň základnej školy, kľudne nám píšte otázky pod video, my sa na to s Aďou pozrieme a veľmi radi vám zodpovieme v nasledujúcom podcaste alebo v pripravovaných webinároch. Takže ďakujem, Adi, ešte raz. A ja ďakujem za pozvanie. A teším sa na naše budúce stretnutie. Dovidenia. Dovidenia.